Pri tomto filme, o ktorom sme teda hovorili, to bolo za mňa asi, no, to je ťažké si vybrať. Ako vravíš, to bolo čo, natáčací deň, tak... Tak to faka. Hej, v podstate... Ten prvý natáčací deň bol možno najťažší, pretože bol prvý a nevedela som, ako sa to bude vyvíjať. Šla som tam s nejakou prípravou, nejakou víziou, ale milión harmonogramom. Áno, milión faktorov, ktoré človek nepredvída. No, sú tam proste scény z divadla a potom z prostredia šatne. Takže to sme mali v pláne v ten deň natočiť obe tieto scény, pretože tam boli na to ideálne priestory, dajme tomu. A čo sa stalo v ten deň bolo, že nám nepovedali tí majitelia, že tam bude divadelná skúška v ten deň. Takže my sme ako normálne platili vtedy nájom tých priestorov a tam uprostred medzi tými dvomi priestormi, kde sme chceli natáčať, bola sála s tou divadelnou skúškou. A to nám oznámili ako v procese toho sťahovania a presúvania vecí, že máme pol hodinu na to, aby sme sa niekam presunuli a my sme si teraz začali stavať vlastne dve scény na dvoch rôznych miestach, rozdelili sme sa na dva týmy a aj nám teraz povedali, že my nemôžeme prechádzať medzi tými priestormi.